Dobrý deň, prajem, pozdravujem z Prahy. Čakáme, kým sa všetci Dobrý deň. načítajú. Dobrý deň, prajem, ja zase pozdravujem z Bratislavy. Hej, dneska sme skutočne československá firma a československý webinár. Tak ďakujeme, že ste sa prihlásili. A ako štandardne dáme ešte moment, aby sa prihlasovali všetci investori. Postupne sa prihlasujú, tak za nejaké 2-3 minútky 16:05 Hej, sme začali. 16:05 to spustíme. Pôjdeme, necháme to bežať, pôjdeme zatiaľ na mute. Dobre, ja myslím, že môžeme začať. Dobre. Tak ešte raz všetkých vás vítam. Ďakujem, že ste sa prihlásili na dnešný webinár. A na začiatku, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak kľudne si ju stiahnite. Viete tam nájsť všetky informácie na mobile. Príde nám to oveľa pohodlnejšie ako na browseri. Rovnako, keď budete mať akékoľvek otázky, tak využite buď chat alebo Q&A sekciu. Postupne ich odpovieme, prípadne na konci webináru. A myslím si, že môžeme začať. Dneska si povieme niečo aj o otvorených investičných príležitostiach, ktoré chceme uzatvárať v najbližšiu dobu. A rovnako vám predstavíme nové investičné príležitosti. Jednu spúšťame tento týždeň. Dneska sme podpísali dokumenty, aby sme ich vedeli spustiť. A druhú spustíme budúci týždeň. Dojdeme k ním na konci, nebudem ich ešte prezrádzať, aby bola motivácia u vás zostať až do konca. Tak dám slovo Danovi na začiatok a poďme na to. Ďakujem. Ja nás aj trošku predstavím. Pre tých, ktorí nás nepoznajú, kolega v Bratislave Marek Baranaj, zodpovedný za kredit, ja z Prahy Daniel Gašpar, zodpovedný za platformu a rozvoj, a budeme vás prevádzať tak na striedačku týmto webinárom. Tak poďme asi na ďalší slajd a prosím, keď niečomu nerozumiete alebo niečo na tých slajdoch uvidíte, čo vás zaujíma a chcete sa opýtať otázku, ako písal kolega, buď do Q&A dialogu alebo do chatu napíšte a zodpovieme v nejakých blokoch. Crowdberry je na trhu od roku 2015 a pod našou taktovkou od roku 2017 a za to obdobie už sa venujeme Crowdberry takmer 10 rokov. Sme poskytli, respektíve umožnili vám, investorom, poskytnúť českým a slovenským firmám a projektom nehnuteľností takmer 110 miliónov eur kapitálu. A tých spoločností bolo už dokonca 51, takže skutočne umožňujeme vám priame a preverené investície, ktoré sú v inštitucionálnej kvalite a ktoré majú prinášať výnos, ktorý reflektuje to riziko, ktoré podstupujete. A zaoberáme sa primárne malými a strednými podnikmi, rodinnými firmami, to aj uvidíte v dnešných tvorených investičných príležitostiach, ale takisto aj takými mladšími, dynamicky rastúcimi firmami a samozrejme teda projekty nehnuteľnosti. Tie výnosy, ktoré môžete očakávať v tom privátnom kredite, závisia od rizika. Máme na to veľmi, si myslíme, že elaborovaný scoringový model. To znamená, každý ten dlh, respektíve v budúcnosti aj dlhopisy, majú vlastne rizikové skóre a na základe toho sa odvíja ich výnos. Ten výnos takisto je postavený na vašej ochrane voči inflácii. Teraz v týchto veľmi ťažkých externých časoch vidíte, že tá vojna v Iráne má veľký dopad na očakávania
inflačné a tým pádom je aj potenciál rastu úrokových sadzieb. To sa potom reflektuje aj do toho, ako je konštruovaný váš výnos úrokový a rastie takisto váš úrokový výnos tak, aby váš kapitál bol chránený pred infláciou. Nerobíme nič iné, len to, čo robia banky, respektíve profesionálne investičné fondy a prinášame to práve vám, súkromným investorom. Čo je dôležité povedať, že celý tento náš ekosystém je postavený na infraštruktúre Slovenskej sporiteľne a poťažmo už čiastočne aj Českej sporiteľne. Vaše peniaze nejdú do crowdberry, my sa ich nechytáme, idú do zúčtovacích účtov a priamo do tých spoločností a staráme sa o to, aby tie firmy, ktorých poskytnete financovanie, dodržovali pravidlá, dodržovali finančné záväzky a dodržovali v podstate tie úverové zmluvy, ktoré s nimi podpisujeme. Týmto vytvárame vám možnosť vytvoriť si portfólio z domácich firiem, ktoré poznáte, alebo ktoré úvery sú pre vás atraktívne a zarábať tak priebežne priamo vyplácaný, zaujímavý, atraktívny úrok. Poďme asi na ďalší slajd, kde som vám chcel ešte trošku ukázať, že ako vyzerá ten celý privátny dlh u nás. Sme teda v 4 mestách a práve tá blízkosť tým podnikateľom je vidno aj v tomto ekosystéme v spoločnosti, ktoré cez platformu Crowdberry našli kapitál. Jedná sa teda primárne o firmy, ktoré získali spoluvlastníkov, equity investorov, to znamená tých, ktorí poskytli peniaze priamo do vlastníckej štruktúry a stali sa spolumajiteľmi. A dneska ten celý ekosystém už zamestnáva cez 2200 ľudí v Čechách a na Slovensku, takže skutočne je relatívne významný ekonomický dopad a hodnota tých firiem už presiahla 800 miliónov eur, čiže skutočne vidíte, že ten domáci kapitál má okrem atraktívnych výnosov aj ekonomickú silu a vytvára takéto zdravé podnikateľské prostredie. Čo sa týka tých segmentov, ja tam nepôjdem do detailu, ale keď si všimnete, tak tie kľúčové sú práve real estate a spotrebiteľ, hej, či už cez e-commerce, alebo malý obchod, alebo nejaké značky, ktoré vyrábajú nejaké produkty. A tým chceme aj ukázať, že sa snažíme tú ekonomiku popísať celú a hľadať investičné príležitosti, či už do toho dlhu, ktorý si tu dneska práve budeme detailnejšie ukazovať na tých investičných príležitostiach, alebo v equity, aby reflektovali to, čo sa v tej ekonomike deje. Čiže na Crowdberry nájdete nehnuteľnostné projekty, zdravotnícke zariadenia, Dobrej časy, Dubravská oáza, takisto veľké e-commerceové platformy, ako je Jim Beam, hej, alebo Foodshop, ktorý skončil pri exite na pražskej burze. Takisto tradičné rodinné biznisy, ako je Purgina, tam sme robili úverové financovanie pre rodinnú firmu, ktorú manažuje druhá generácia, ale takisto aj také, že atraktívne, rýchlo rastúce firmy, ako je Senzoneo alebo Boateraund.com, ktoré v podstate vyrástli z nuly na tom trhu a dneska sú vyslovene významní európsky, dokonca aj v prípade Senzone a globálnych hráči. Poďme asi ďalej a tu je trošku taká vizitka, že čo vlastne sa za ten rok aj 3/4, keď sme začali vďaka licencii Národnej banky Slovenska robiť práve tento priamy privátny dlh. Dneska sa veľakrát skloňuje slovo privátny dlh v súvislosti práve s nejakými fondami v Amerike alebo v zahraničí a treba povedať, že to, čo my robíme, nie je ten typ privátneho dlhu, pretože ten privátny dlh, ktorý sa skloňuje, je viazaný na veľké private equity spoločnosti a je viazaný na vykúpenie majoritných podielov. To znamená, je to niečo iné, než toto priame požičiavanie domácim firmám. My sa skôr pohybujeme v tom segmente ako banky a často aj práve s tými bankami spolupracujeme. A poskytli sme už 10 úverov od toho prvého štartu. Prvý bol, myslím, že Pohoda Festival, ktorý sa teraz úspešne spláca a myslím, že to tomu festivalu aj veľmi pomohlo, čo sa týka nejakého prestíže a reštartu po tých ťažkých rokoch. A vyplatili spoločnosti investorom už vyše 600 000 eur na úrokoch a splátkach, pretože v niektorých prípadoch tieto úvery, ktoré poskytnete, fungujú trošku ako hypotéka, že tá spoločnosť musí splácať aj ten úver priebežne a nie na konci, ako je to v prípade dlhopisov. A spolu s týmito príležitosťami, ktoré dneska uvidíte, budú tie vyplatené úroky a splátky narastať, pretože už jeden projekt bude kompletne splatený v najbližších týždňoch. Obdržali sme už na účet časť toho splatenia. Takže vidíte, ten pohyb kapitálu je tam transparentný a dokonca si myslím, že aj dobre plánovateľný, pretože pri tých spoluvlastneniach, ktoré predstavujú gro tých firiem, čo som ukazoval predtým, tak si neviete presne povedať, že kedy bude exit, kedy vlastne tá firma bude predaná, alebo vás investorov vykúpi nejaký veľký investor. Pri tom kredite si to viete plánovať a preto je to veľmi dobrý dodatok do vášho portfólia, ktorý jednak ho stabilizuje, jednak má nižšie riziko, ale stále atraktívne cashové výnosy.
No a tu je vlastne trošku pohľad nášho portfólia. Marek povie k tomu detaily a ja vám len poviem k tomu ako na úvod toľko. Prepáč Marek, že my sa snažíme aj ukázať ten pohľad na kredit trošku viac technicky, aby ste teraz neskúmali, že či tá firma bude rásť v roku 2029, lebo to je úloha tých, ktorí sa stávajú spolumajitelia, pretože tí berú oveľa vyššie riziko. Pozeráme sa na to skôr práve z pohľadu tej diverzifikácie rizikového profilu, hej, to je to kreditné skóre, a takisto aj tej odmeny za to riziko, či tá spoločnosť bude schopná ten úver splatiť. Predávam slovo do Bratislavy. Ďakujem pekne. Ja by som chcel doplniť, že tým našim ultimátnym cieľom aj pre vás investorov je, aby ste vedeli vytvárať vlastné portfólio podľa toho, ako uvažujete za vhodné. A toto je aktuálne portfólio, ktoré už je odfinancované a dneska vám ukážeme otvorené príležitosti, ktoré viete do tohto portfólia dať. A to, čo je našou úlohou a to, čo chceme my ukázať v rámci týchto investičných príležitostí, je, aby ste na jednej strane diverzifikovali svoje riziko tak, že si viete tvoriť to portfólio do viacerých firiem. A to už či už formou toho spoluvlastníctva alebo tohto dlhu, ktorý dneska prezentujeme, ale aj z pohľadu rizikovosti, pretože jednou z tých našich kľúčových úloh je vyhodnotiť riziko za tej investície a vypýtať si férový výnos pre vás investorov, aby ste za to podstupované riziko dostali adekvátny výnos. Tu sme chceli aj ukázať, že tá naša alokácia toho rizika bude niekde medzi tým stredným rizikom medzi B, C, D. Tá naša stupnica aktuálne, chceme aj updateovať tento scoring, ktorý vám v najbližších týždňoch ukážeme. Tak aktuálna tá stupnica je A, B, C, D, F, X. Čiže my povieme na rovinu, že nebudeme hľadať Ačkové projekty, možno nejaký 1, 2, ale tam tie výnosy, alebo to riziko je čisto, že bankové. Tam sami ťažko budeme konkurovať bankám a my chceme hľadať práve také príležitosti, kde buď doplníme bankové financovanie, alebo chceme pripraviť tú firmu na to, aby bola bankovateľná a podľa toho budeme dávať tie scoringy B, C alebo D. Samozrejme to závisí aj od toho, že či tá investícia je zabezpečená a ako je zabezpečená. Čiže na jednej strane sa pozeráme na to, že ako sa tej firme finančne darí, ale aj to, že ak by sa nedarilo, takže aké zabezpečenie nám vedela poskytnúť. Aktuálne tá vážená úroková sadzba je niekde okolo 11%. Vždy sa tá úroková sadzba skladá z marže a tzv. Euriboru, čiže nejakej volatilnej časti. A to aj dneska ukážeme, ako reflektuje práve ten vývoj na trhu, aj ten váš výnos, pretože dneska ten Euribor za posledný týždeň stúpol a tým pádom stúpa aj tá úroková sadzba, ktorý tie firmy majú vám vyplácať, ale aj naopak, ak by išla dole, tak pri nižších bude ten výnos o niečo nižší, ale bavíme sa o veľmi malej časti v rámci toho úroku. Tretiu zložku, ktorú zvykneme dávať, je tzv. Prémia. Ak sú to firmy napríklad rýchlo rastúce a dáte kapitál na to, aby ten rast podporili, tak chceme pre vás ako investorov nejakú prémiu za to, že tá spoločnosť dostala takéto financovanie. Tam sa rozprávame o tom, že podľa výšky tržieb alebo podľa výšky zisku chceme nejaké percento pre vás, pre investorov a tým pádom sa vieme dostať aj na také úrovne, ako je 13, 14, 15% pre vás investorov. Tu je dôležité možno aj povedať ešte poslednú vec a to ten rozdiel, aký je medzi tým spoluvlastnením a tým úverovým financovaním je, že tá spoločnosť má záväzok vrátiť naspäť ten kapitál vám investorom a aj s úrokom, ktorý je fixne daný a zmluvne podmienený. Pri tom spoluvlastnení môžete získať vyššie výnosy, ale podstupujete aj vyššie riziko a to práve z toho dôvodu, že sa čaká na exit tej spoločnosti a až pri tom exite budete vidieť realizovaný výnos, ktorý by mal byť väčší ako tento z týchto úrokov. Čiže toto je ten hlavný rozdiel medzi tými dvoma produktmi, ktoré na Crowdberry ponúkame. Ja možno ešte doplním, pretože viacerí investori sa nás pýtali, že prečo také vysoké úroky. No pozrite, práve že si to my myslíme opačne, že tie úroky, ktoré poskytujú alebo ponúkajú spoločnosti na trhu a nebudem ich menovať a väčšinou rejzujú do vlastných dlhopisov, sú neadekvátne riziku, ktorému podstupujete. A toto je v podstate
štandardnejší pricing, ktoré by požadovali investičné fondy v západnej Európe alebo v Amerike pri takomto type spoločnosti. A verte, či neverte, aj banky si pýtajú v niektorých prípadoch oveľa vyššie úroky, než tie, čo sú deklarované verejne. A to z toho dôvodu, že jednoducho to riziko, ktoré my tu sa snažíme oceniť, musí v tom portfóliu pokrývať potenciálnu stratu. To je možno aj taká technokratická debata. My teraz budeme prezentovať náš nový scoringový model najbližšie týždne, mesiace, ktorý budeme postupne zavádzať. A mali by ste sa na to možno pozrieť tak, že ak má nejaký dlhopis, pretože privátny dlh na Slovensku, respektíve priamy dlh nikto na Slovensku nerobí, úrok, ktorý je 6, 7, 8%, tak aká je kvalita tých záruk a zabezpečenia, ktoré tie spoločnosti poskytujú a čo za majetok za tými spoločnosťami je a kto ručí za to, že sa ten dlhopis platí. Pretože často to jednoducho nereflektuje to riziko. Preto si myslíme, že tieto úroky sú adekvátne týmto firmám a voči tomu spoluvlastneniu tam máte prioritu a jednak aj to zabezpečenie, či už akciami, podielmi firmou alebo majetkom, nehnuteľnosťou a pohľadávkami, etc., etc. Dobre, myslím, že môžeme ísť na aktuálne investičné príležitosti. Dovolím si ešte jednu pripomienku k uzatvorenej investičnej príležitosti, ktorá je IREM, štvrtá tranža. Tu sa nám podarilo vyfundraizovať za pomerne krátky čas, boli to 2 týždne. A aktuálne zbierame od investorov peniaze a v piatok alebo v pondelok chceme poskytovať túto poslednú tranžu IREMu, vďaka ktorému sa už otvorili niektoré prevádzky, konkrétne v Košiciach a v Brne. A aktuálne sú na pláne ďalšie prevádzky práve z tohto kapitálu, z financovania, ktoré investori poskytli. A tu, ako som spomínal, tak investori dostávajú okrem tej marže a Euriboru aj prémiu z dosiahnutých tržieb. Tá sa bude vyplácať teraz koncom marca, začiatkom apríla a ten efektívny výnos nám tam vychádza okolo medzi 11 až 12% za prvý rok. A čo sa týka tých otvorených investičných príležitostí, tak je to Creative Pro Group, o ktorej si povieme aj bližšie. Eventová agentúra, ktorú zakladateľ Štefán Kozák nemá rád, keď takto prezentujeme, pretože ide o spoločnosť, ktorá realizuje eventy pre veľké značky, ktoré majú nadnárodný dosah, pretože sú aktívni v 7 krajinách a keď aktivujú značku, ako je BYD napríklad, tak vedia ju aktivovať v viacerých krajinách a preto bývajú veľmi preferovaní práve takými veľkými spoločnosťami. Aktuálne zostali aj prestížne ocenenie a patria medzi top 50 najlepších agentúr v rámci sveta. A tu je možnosť financovať túto spoločnosť v českých korunách. Povieme si o tom bližšie. A možno by som prešiel narýchlo na druhú otvorenú investičnú príležitosť, kde postupne poskytujeme tranže a do konca týždňa ideme poskytnúť ďalších 100 000, čiže už takmer 900 000 sme už poskytli Boatroundu, ktorá je technologická platforma na prenájom jacht a plachetníc po celom svete. A práve zo Slovenska vybudovali z krajiny bez mora a z najúspešnejších platformiem, dá sa povedať minimálne v Európe, kde sa radia medzi top jednotku v rámci týchto týždňových prenájmov, ale sú aktívni pomerne v celom svete. A to, čo si povieme a čo ideme spúšťať v najbližšie dni, je rodinná firma Kellys, ktorá sa nám po 3 mesiacoch negociácií aj so spoločnosťou, aj s bankami podarilo vynegociovať a vyrokovať pre mňa veľmi zaujímavý a krátky úver, pretože toto nám tu trošku chýbalo v rámci týchto investičných príležitostí, mať aj možnosť krátkeho financovania čisto na sezónu, kde spoločnosť sa potrebuje predzásobiť, zaplatiť dodávateľov tak, aby vedela svoj nový model predať počas letnej sezóny. Majú veľmi dobrú zakontrahovanosť, ktorú si zabezpečili už v septembri minulého roka. Majú takmer 60% ročných tržieb už zazmluvnených a počas sezóny to budú zbierať.
a splatnosť tam má byť na prelome septembra a októbra. Čiže krátky, zaujímavý úver, ktorý budeme spúšťať najbližšie dni. Ja možno, však vrátime sa teraz k týmto otvoreným a tie, ktoré pripravujeme ešte detailnejšie, ku každému máme jeden slajd, ale možno tak strešne k tomuto produktu ako priamému úveru pre spoločnosti, pretože tu vidíte ten rozdiel, že rejzovať od vás peniaze do firmy znamená, že majú vaše peniaze presné určenie a viazanie na to určenie. V tom IRIMES pomohli investori, ktorí ho financujú, otvoriť optiky, ktoré sú veľmi profitabilné a viažu na seba tých online zákazníkov. Hej. Takto vznikla optika v Košiciach, v Brne a bude sa otvárať ďalšia v Poľsku alebo v Ostrave. To ešte je všetko v procesingu. A týmto pádom pomohli tej firme rásť a tá firma sa delí o ten svoj rast s týmito investormi. Práve to prémio, ktorú Marek spomínal. Pri Creative Pro je spoločnosť v rastovej fáze, je to takmer 16 miliónov eur tržbová spoločnosť, ktorá má 1,7 milióna zisk, má štandardné financovanie od Slovenskej sporiteľne. Ale čo je zaujímavé na takýchto firmách, že oni nie sú ešte dostatočne veľké, aby ich cezhranične financovali banky, takže to financovanie prebieha na slovenskej entite a kapitál, ktorý tu sa rejzuje dlhový, je práve na ďalší rast, rozpracovanie tých celoeurópskych projektov a takisto nejaké aktivity, ktoré súvisia nielen s Českou republikou, pretože sa tu rejzuje do českej entity, ktorá nemá žiadny dlh, hej, ale do ostatných pobočiek, ktorý má v 7 krajinách, ktoré banka nevie poskytnúť zo Slovenska. A práve na to takáto platforma je veľmi vhodná a preto tá firma je za nás kvalitná. Keby bola v západnej Európe, tak si bez problémov nájde financovanie aj dodatočné od bank. Tuto v tomto regióne to máme rozdrobené a práve preto sme my ako jedna možnosť, ktorá vám otvára možnosť financovať práve takýto rozvoj tejto 22-ročnej zabehanej spoločnosti, ktorá má skutočne v tejto digitálnej dobe pred sebou veľmi, veľmi zaujímavý trh. Čo sa týka Boatroundu, tak tam veľmi jasne komunikujeme, že áno, vidíte to aj na tom úroku, a to môžeme dobre práve už preskočiť, že to je spoločnosť, ktorá má vyššie riziko. Preto aj ten úrok je tam 13,2 plus 3%, čiže 16,2%. Ale nie ste tu spolumajiteľ, pretože spolumajitelia financujú rast tejto firmy. Vy ste tu veriteľ, to znamená, poskytujete financovanie, ktoré bude využité a je využité na refinancovanie už existujúceho zadlženia, ktoré je tam od roku 2023, od fondu Orbit Capital. Orbit poskytuje tzv. Venture debt, alebo rizikový dlh. A to je pre spoločnosti, ktoré ešte nie sú úplne v tom profile pre bankové financovanie, pretože Boatround minulý rok stále bol stratový, pretože investoval veľmi veľa do rastu. Ale na druhej strane poskytuje už nejakú formu zabezpečenia. A my práve týmto refinancovaním zlepšujeme a znižujeme úrokovú záťaž pre Boatround, pretože ten venture debt je ešte drahší než tento relatívne atraktívne naprajsovaný dlh. Ale to riziko, ktoré v podstate v tejto spoločnosti je, primárne nie sú tí spolumajitelia. Je to aj náš investičný fond, preto tam máme taký papier, ktorý hovorí o konflikte záujmov. CB Growth One. Je to renomovaný investor z Českej republiky Reflex Capital, ktorý investoval do spoločnosti napríklad ako MOL.cz, ktoré bolo predané Allegru. Takisto spoločnosť Myton, čo je veľmi tiež renomovaný venture kapitálový fond a známy kapitálový fond, ktorý v portfóliu má spoločnosti ako Glamy alebo Rohlik.cz. A takisto Copex Investments, čo bol vlastne taký veľmi ranný angel investor, ktorý pomohol tejto firme sa postaviť na nohy z úplného startupu, kde ešte mali veľmi maličký tím. Takže vidíte, toto sú tí, ktorí nesú to riziko tej firmy. Je to jednotka na európskom trhu a má veľmi stabilnú zákaznícku bázu, nepôsobí len na českom a slovenskom trhu, ale práve naopak, rastové trhy sú Nemecko, Poľsko, takisto Benelux, má zákazníkov z UK, z Francúzska a dokonca aj zo zámoria. To znamená, že toto je niečo, čo si myslíme, že bude veľmi zaujímavý akvizičný cieľ, keď sa nám rozcestuje celá Ázia, ktorá bude chcieť v Európe nielen vidieť viedenský Štefansdom, ale chodiť aj na výlety loďami. Firma v podstate má za sebou 10-ročnú existenciu a tento typ financovania je zabezpečený akciami. To znamená akcionári, ktorí do tejto firmy poskytli, myslím, že celkovo už cez 16 miliónov eur kapitálu, tak
financujú tú spoločnosť a pokiaľ by nevedela spoločnosť splácať, tak majú veľmi silnú páku, aby poskytli buď dodatočný kapitál, alebo aby sa spoločnosť predala. Pretože keď si zoberiete hodnotu Boulteroundu dneska a výšku toho dlhu, ktorý tam ide, tak sa bavíme o veľmi, veľmi nízkom pomere. Hodnota Boulteroundu sa dneska pohybuje niekde medzi 15 a 35 miliónmi, možno 40. Boli tam rôzne ponuky na to investičné kolo, ktoré sme minulý rok ranovali, ale to sa bohužiaľ aj kvôli tomu, čo sa vonku deje, ale aj kvôli tomu, že firma nebola úplne na to pripravená, odložila na tento rok, respektíve druhú polovicu tohto roka. A máme tu istý tlak časový, to vám poviem rovno, preto sa shareholderi rozhodli a budeme to komunikovať na Q&A webinári v piatok, poskytnúť dodatočný kapitál, ktorý zníži toto financovacie kolo, lebo veľmi pomaly sa nám to rejzuje na tej platforme a samozrejme ten dlh, ktorý tam má Orbit Capital, keďže to je fond, ktorý už je zatvorený a postupne ukončuje svoje aktivity, je treba vyplatiť a nemôžeme tam čakať do nekonečna. To znamená, že pokiaľ máte záujem stať sa financujúcou stranou firme, ktorá má veľmi silných shareholderov, ktorí sú firme komitnutí, firma má veľmi dobré hospodárenie tento rok, veľmi dobré parametre, čo sa týka napríklad návratnosti aj na marketing, má novú CFO, to znamená, že aj jej interné procesy sa signifikantne profesionalizujú, tak sa na to pozrite, prečítajte si podklady, ktoré sme pripravili, pozrite si webináre a tú investíciu potvrďte, lebo za nás je to veľmi atraktívny pomer rizika a veľmi zaujímavej úrokovej sadzby, ktorá je vyplacaná v hotovosti. Čo je ešte dôležité povedať, to je ročný úver, pretože je cielený práve na to ďalšie investičné kolo. Máme tam viacero investičných fondov, ktorí sa s Boulteroundom rozprávali v minulosti. Bude prebiehať príprava všetkých podkladov a po uzatvorení štatutárneho auditu za minulý rok bude táto spoločnosť hľadať významného zahraničného investora, ktorý jej pomôže práve stať sa globálnou jednotkou, nielen európskou. Neviem, Marek, či chceš niečo dodať, alebo som niečo zabudol? Možno by som dodal to, aby sme aj tu možno vysvetlili to poradie alebo tú prioritu práve toho v rámci tej firmy. A Dano spomínal, tí investori, ktorí sú tam, a akcionári, Reflex, Myton, Crowdberry, Copex, do tej firmy nielen historicky, ale minulý rok poskytli takmer 3 milióny eur práve na financovanie expanzie a na zahraničné trhy a pokrytie tej straty, ktorá tam bola minulý rok a ktorá je štandardná pri takýchto rýchlorastúcich firmách, ktoré expandujú. A tým sú aj komitnutí, čiže ak by mal problém dlh, tak aj títo investori ako prví prídu o svoj kapitál. Preto to poradie, ktoré je v rámci firmy a toho, že komu sa bude vrácať naspäť ten kapitál alebo to financovanie, tak je v takom poradí, že najprv sa musí dlh sprátiť, až potom dostanú nejaké výnosy tí akcionári, ktorí sú tam. A rovnako tak sú aj naše zmluvy stavané, že máme tam napríklad zákaz výplaty dividend, zákaz výplaty výnosov a podobne bez toho, aby ste vy, investori, na to dali súhlas. Čiže toto je predstavu toho, že ako funguje to dlhové financovanie v rámci firmy. A myslím, že toto si povedal dobre a pozrite sa na ten Boulteround separátne, máme tam k tomu aj nahraté webináre a myslím, že tam získate dodatočné informácie, pokiaľ máte záujem sa pozrieť tomu hlbšie pod kapotu. Creative Pro, tu vidíte, Boulteround, tým, že čakáme na výsledky za 2025 a takisto štatutárny audit, tak sme zatiaľ nerejtovali, ten očakávaný rating je myslím, že D. Tuto máme firmu, ktorá má, myslíme, že najlepší rating doteraz, respektíve scoring, je to Bčko, ktoré je postavené jednak na 22-ročnej histórii, jednak na veľmi nízkom zadlžení a zaujímavej profitabilite 1,7 milióna, takisto na diverzifikácii, pretože je v 7 krajinách, pričom vám poviem, že myslím, že minulý rok už Poľsko predbehlo tú pôvodnú historickú entitu Slovensku, ktorá je teda matkou celej tej skupiny. A takisto povieme, že tú firmu poznáme, pretože sme pomáhali realizovať kapitál v roku 2017 ešte v spolupráci s Tatra bankou, privátnym bankovníctvom, to je skutočne dlhá história, kde tá firma mala 3,6 milióna eur tržby. A bez problémov, nielen, že splnila biznis plán a vyrástla takmer na 5-násobok, ale bez problémov, aj keď s veľkými, akože nazvime to, flexibilitou a kreativitou prekonala najťažší test pre takýto typ firmy a to bola koronavírus, pandémia, kde
takéto typy agentúr, hlavne menších, mali obrovské problémy. Čo pre Creative Pro robí? V jednoduchosti volá sa to, že zážitkový alebo experience marketing, alebo živý marketing. A prečo je to dôležité? Často si ľudia povedia, že a to je nejaká eventovka. Toto je segment, ktorý v tejto digitálnej dobe postavené na umelej inteligencii AI, botoch, to znamená robotoch, ktorí v podstate pomaly menia ten trh pre tieto všetky značky, ktoré tam vidíte. A takisto na všetkých digitálnych performance marketing kanáloch, ako cez Google, Facebook, podobne, je veľmi dôležitým zdrojom kontaktu so zákazníkmi. A keď si pozriete tie obrovské nadnárodné marketingové skupiny, tak všetky investujú extrémne veľa peňazí práve do týchto live marketingových a eventových agentúr. Ja som si pozeral teraz WPP, čo je v podstate obrovská listovaná marketingová agentúra. Takisto spoločnosť Wasserman, čo je multimiliardová experience marketing spoločnosť. Tak toto je segment, ktorý je veľmi zaujímavý. A toto vidí aj ten zakladateľ, že prichádza doba, keď jeho experience a práve track record s týmito významnými klientmi je dneska oveľa veci cenený, tak sa snaží podchytiť si celý ten región a na to aj vlastne zhláňa ďalšiu tranžu financovania. My sme robili nejaké malé financovanie do slovenskej entity, keď si pamätáte, a teraz robíme v podstate financovanie do českej, ktorá nemá žiadny dlh. Ten úver je zabezpečený a je zabezpečený jednak pohľadávkami od tých klientov významných, čiže kvalitnými príjmami, ktoré už spoločnosť odpracovala, ale takisto aj silnou garanciou materskej skupiny, notárskou zápisnicou. Hej. Čiže pravdepodobnosť zlyhania takéhoto úveru náš nový kreditný model stanovil na 0,76%. Neviem, či si to dobre, Marek, pamätám, ale dneska som to testoval s finančnými výkazami. A z tohto pohľadu si myslíme, že to je naozaj veľmi zdravý úver, ktorý je na relatívne krátku dobu a s veľmi atraktívnou úrokovou sadzbou. Chápeme, že pre vás, niektorých investorov, nemáte dispozícii české koruny a české účty. A pre tých, ktorí sú z Českej republiky, určite sa na to pozrite. A my budeme k tomuto takisto ešte robiť nejaký Q&A, predpokladám, že budúci týždeň, ale nájdete na našej platforme nahrávky, kde máte aj Štefana Kozáka ako zakladateľa, ktorý vám trošku povie o svojej stratégii a vlastne čo zo Creative Pro robí. Ten nedávny messaging, ktorý ste videli aj na našej platforme a vidíte to tu aj v rohu, že sa Creative Pro stala top 50 agentúra na svete, je unikát. Je to vyslovene veľmi uznávané body, ktoré robí každoročné ceny. Takisto, ak sa robia na Slovensku Zlaté klince, potom existujú tie európske ceny, kde sa vlastne najväčší výrobcovia produktov, služieb prezentujú a získavajú ceny za marketingové kampane. Tak rovnako je to aj v tom experience marketingu a tam to aj nás prekvapilo, že malá agentúra z tohto regiónu a teda založená na Slovensku je v top 50 svetovo. Čo sa týka tých zákazníkov, aby ste si mohli lepšie predstaviť, že čo vlastne robí takáto spoločnosť je, získala kontrakt na celú strednú Európu, je tu jediná agentúra, ktorá je aktívna vo viacerých krajinách. Získala kontrakt na spúšťanie a uvádzanie nových modelov čínskej značky BYD. Technicky to znamená, že zabezpečovala aj kompletnú infraštruktúru autosalónu v IAA, ktorý bol, myslím, že v Mníchove. A takisto pracuje s nadnárodnými hegemónmi, ako je Shell, Orlen a MOL Group, kde v podstate robí nielen pre interných zákazníkov, ale takisto aj na aktivácii značky. A nehovoriac o to, že v Poľsku, kde som ja mal možnosť zúčastniť sa jedného takéhoto, nazvime to, digitálneho eventu, je spúšťanie nových produktov pre L'Oréal a pre Diageo. Diageo je obrovský výrobca alkoholických nápojov. A tieto eventy v podstate vytvárajú content, respektíve obsah pre digitálne platformy a tým pádom vlastne nielenže spájajú tú značku v reálnom svete s jej zákazníkmi, ale takisto vytvárajú zaujímavý, atraktívny obsah pre digitálnu reklamu, kde ten event, kde ten zážitok potom žije ešte ďalšie týždne, mesiace a niekedy dokonca aj počas celého roka. Seniorita som spomínal, zabezpečené, úrok 11,6% a splatnosť 24 mesiacov. Za nás veľmi kvalitné úverové financovanie. 5 miliónov máme minimum už nazbieraných, to znamená, firma už dostane poskytnutý úver, takže tam ani nebudete musieť na nič čakať a táto kampaň bude končiť, myslím, že o 6 dní, takže sa na to pozrite. Podľa nás veľmi zaujímavá investičná príležitosť. Dobre, myslím si, že môžeme ísť na tie novinky, ktoré
ktoré spúšťame. A Kelis, myslím si, že minimálne pre slovenských investorov, ktorí sú tu pripojení, je to známa firma, ktorú nemusím obzvlášť predstavovať. Môj prvý bicykel bol práve taký žltý celodpružený Kelis, už je to hádam 20 rokov dozadu. Ja som veľmi rád, že sa nám podarila táto investičná príležitosť, pretože to boli dlhé negociácie, či už to s bankou, ale aj so spoločnosťou a ich poradenskou spoločnosťou. A práve dneska sme podpísali term sheet a regulačný dokument, čiže tento týždeň to chceme spúšťať a hlavne ide o krátky úver a práve na prevádzkové financovanie, čiže na to, aby vedeli zaplatiť dodávateľov na svoje komponenty, pretože Kelis ako výrobca nakúpi komponenty a potom to predáva do predajní po celom svete v podstate, ale hlavne na európsky trh. A to, čo sme si pozerali a čo bolo pre nás dôležité, je, aby mali tzv. Kontraktovanie týchto predajov. Ono sa to robí v septembri pred sezónou, čiže minulý september sa robilo také, že mesačné kontrakčné okno kontraktuálne a tam zabezpečili predaj 60% svojich bicyklov. Tento cyklosegment prežíva pomerne náročné obdobie po pandémii, pretože cez pandémiu výrazne narastol. Veľa výrobcov bicyklov sa predzásobilo, pretože ten dopyt bol obrovský, všetci boli zavretí, no tak sa bicyklovalo a potom mali vysoké zásoby. Práve Kelis je príklad, kde sa im tieto zásoby veľmi dobre darí vypredávať. Vypredali už takmer polovicu tých zásob, ktoré mali nakúpené, ale mali na to bankové financovanie, čiže tam banky nechceli dať ďalšie financovanie na sezónu a na to, aby vedeli predávať a inovovať, čo popri tomto je veľmi kľúčové, aby ste dodávali nové modely, tak Kelis prišiel s novým najľahším elektrobajkom na svete. Bude ho predávať práve túto sezónu ako prvý model spolu s ďalším tovarom, ktoré majú a potrebujú si na toto dokúpiť komponenty. Tá výroba začala už minulý mesiac, my sme to chceli mať už minulý mesiac spustené a spúšťať to budeme tento týždeň. A to, čo je dôležité, čo sme si chceli my zabezpečiť je, že aby sa to splácalo počas tej sezóny. Ide o krátky úver, ktorý má splatnosť 31.10.2026 a to hlavne z toho dôvodu, aby sme pre vás investorov vedeli dať 6-mesačný výnos, ktorý je, že minimálne obdobie, za ktoré vám bude vyplatený, je 6 mesiacov, ale nastavili sme tam splátkový kalendár, ktorý od polky augusta až do polky septembra sa bude priebežne splácať na zberný účet a predpokladáme, že ten úver bude splatený 15.9.2026, tak je nastavená aj úverová zmluva. A úrokový výnos je tam 7% plus Euribor a to je presne ten príklad, čo som aj na začiatku hovoril a tú prezentáciu som robil ráno, kde bol Euribor 2,7%. A zajtra pozrieme, aký bude dneska Euribor, ale aktuálne je 2,9%. My si to fixujeme vždycky ku podpisu tohto term sheetu, aký sú, čo bol dnes. A zajtra vieme pozrieť, aký bol dnes Euribor a podľa toho sa zafixuje tá úroková sadzba. A je veľmi pravdepodobné, že bude 9,9%. Čiže ak uvidíte nejaké iné percento zajtra alebo pozajtra na platforme, tak je to práve z toho dôvodu, že ten Euribor sa aktuálne dní hýbe a je to aj kvôli tomu, čo sa deje v hormónskom prílive a následne aj na trhoch. Takže viete aj z tohto profitovať. Navyše sme si zabezpečili zásoby v Poľsku a Česku. Budeme v prvom rade, to znamená, že nie je tam žiadny iný veriteľ, ktorý by to mal zabezpečené. To znamená, že len na týchto zásobách máme 80% LTV. Ak si predstavíte hypotéku, kde vám banka vie dať 70% LTV, to znamená, že hodnoty úveru k tomu majetku, tak tu je to len na týchto zásobách v Poľsku a Česku 80%. A budeme mať ale aj zabezpečenie na hlavnom sklade na Slovensku, kde sú už banky a banky nám povolili práve byť založení za nimi. Ak by sme to pripočítali, tak tam je tá zostatková hodnota v nákupných cenách tých bicyklov ďalších 8 až 10 miliónov eur, ktoré by zostali práve v tom druhom poradí.
Okrem toho sa nám s bankami podarilo vyjednať, že práve do splatnosti tohto úveru budeme mať prednostné splácanie. To znamená, že nám dajú tzv. Waiver na to, že keď bude spoločnosť splácať, tak bude splácať primárne nás a nie banky. A investícia tam bude od 1 000 eur a cieľová suma je tam 1 milión eur. Za mňa asi všetko, čo som chcel povedať. Ak chceš niečo doplniť, No, ako tu vám poviem, že my sme veľmi radi, že sa s našou platformou vieme dostať, respektíve nájsť kompromis s dvoma najväčšími slovenskými bankami práve v takýchto rodinných firmách, lebo toto je, si myslíme už aj čo sa týka nášho DNA, naša taká úloha. Banky nie sú schopné financovať takúto firmu viac, než tam majú toho dlhu. A je to prirodzené, lebo ten cyklistický segment je cyklický a tie banky skutočne si myslíme, že kedysi financovali viac ako mali historicky. S tým očakávaním, že proste ten cyklus bude dlho trvať. A čo tu vidíme je, že spoločnosť naozaj veľmi, veľmi závisí na tých dodávateľov, ktorí ju financujú. Oni nakúpia komponenty, Marek to je hovoril, ja chcem vysvetliť ten cyklus, lebo možno sa vám to zdá divné, že prečo robíme kampaň teraz na jeseň, teda na jar, keď má byť splatená v septembri, ale spoločnosť si objednáva komponenty na jeseň, dostane ich niekedy na konci roka, začiatkom januára a má potom 60, 90 dňovú, až v niektorých prípadoch 120 dňovú splatnosť na tie komponenty, ktoré musí tým azijským dodávateľom zaplatiť. Akurát jej cash flow, pretože posiela bicykle tým svojim zákazníkom postupne a oni majú zákazníkov skutočne v celej strednej Európe. A ten cash flow z tých bicyklov začína prichádzať vo väčších objemoch v júni, júli, auguste a v septembri. Práve tento gap a my tým, že sme sa tak dlho dohadovali na tej štruktúre, my sme chceli spúšťať, jak Marek hovoril, túto príležitosť v januári, tak sa to celé natiahlo, ale dosť na tom je, že rodina Divincovcov naozaj chce jednak vyskúšať tento spôsob financovania, pretože budeme sa pozerať aj na spolumajiteľstvo v Kelis, keď táto sezóna dobre dopadne a všetko bude v poriadku. A druhá vec je, že práve táto, nazvime to, historická dohoda bank, kde vy ako súkromní investori máte dokonca prioritné splatenie do toho septembra pred bankami a podielate sa na ich kolaterály v druhom rade a máte zabezpečenie v tých dcerských spoločnostiach, je podľa mňa že unikátny masterpiece kolegu Mareka Baranaja, ktorý to celé vyjednal a preto sa veľmi tešíme, že vám takéto veci môžeme prinášať. Takže my si nevieme predstaviť scenár, kde by táto firma nepredala žiadne bicykle, pretože objednávky na túto sezónu má vyššie, ako mala na minulú a minulú sezónu teda splatila tým bankám, myslím, že 10 miliónov eur. Tu sa jedná o úver, ktorý bude vo výške 1 000 000 eur, keď bude záujem možno vyšší a mal pomôcť tej firme nebyť pod tlakom, vyplatiť tých dodávateľov, aby tí mali trošku ľahšie dýchanie a predávať tie bicykle za zaujímavé marže tak, aby bola schopná potom na konci 2026, respektíve začiatkom 2027 ranovať stabilné a solidné spolumajiteľské investičné kolo, ktoré pomôže práve využiť tú príležitosť, ktorú momentálne má a to rásť na nemeckom trhu, pretože tam skutočne tí konkurenti sú slabší. Takže veľmi pekný kredit, krátky na 6 mesiacov, myslíme si, že s veľmi dobrým rizikovým profilom a rodinnou firmou, ktorá má na tento rok plánovaných takmer 50 miliónov obratu, takže pozrite sa na to, budeme to spúšťať na bližších dňoch. Neviem, či zajtra, dneska je streda, tak najneskôr do piatku to bude na platforme. Ja by som ešte doplnil, že práve takéto financovanie a privátny dlh na Slovensku pomerne chýba. Není, hej, že chýba není. A aj z pohľadu bank, pretože sú tam banky, je tam Tatra banka, je tam Slovenská sporiteľňa, tak mnohí by ste sa možno pýtali, že prečo vôbec banky dovolia, aby tam prišlo nejaké takéto financovanie a že sa môže prednostne splatiť. Pre nich je rovnako dôležité, aby sa tej firme darilo, a aby mohla predávať zásoby a tvoriť zisk a splácať aj ich. A toto je pre nich ideálny spôsob, ako podporiť tú firmu na to, aby vedela predávať práve tie nové typy modelov, ktoré majú a dopredávať to zo skladu, ktorý majú. A preto toto uvítali, preto to sa s nami aj rozprávali a dali nám takéto vyhlásenie. A vám, investorom, možnosť participovať na tomto úvere s veľmi zaujímavou úrokovou sadzbou.
Jo. Nie je to prvýkrát. Minulý rok takýto bridge dali spolumajiteľia, ktorí sú tam. Je tam tajvanský fond, Mhm. a ktorý bol rovnako splatený. A tento rok sa dohodli s nami aj práve kvôli tomu, čo Daniel spomínal, že chceme si to vyskúšať aj z jednej, aj z druhej strany. A v septembri sa budeme pozerať na to, že či tam budeme vedieť spraviť aj nejaké spolumajiteľstvo. Jo. Poďme asi na poslednú. A posledná investičná príležitosť je do spoločnosti Westberry, ktorú asi málo kto pozná z vás investorov, ale je to slovenská firma, ktorá robí technologickú platformu a software pre venture fondy alebo kapitálové fondy, ktoré chcú sa pozerať aj viacej na dáta tých firiem, ktoré financujú, chcú mať reporting od nich spravený. Aj my napríklad využívame Westberry na to, aby nám firmy reportovali práve platformu a vedeli sa tak potom tie fondy lepšie rozhodovať. Nie je to firma, ktorá je začínajúca, je na trhu už, ak sa nemýlim, 5 rokov. Zakladateľ je Marek Zámečník a tí investori a akcionári, ktorí sú v tejto spoločnosti, sú napríklad Seed Starter Slovenskej sporiteľni, je tam Česká sporiteľňa, je tam Venture to Future Fond a investovali do nej aj napríklad Andrej Kiska, Šimon Šičko z Pixel Federation alebo František Krivda. A spoločnosť už pripravujú na exit, ktorý by mal byť budúci rok. A práve na toto obdobie chcú preklenúť prostredníctvom financovania, ktoré možno sa to bude zdať divné, ale je lacnejšie, ako sa vzdať podielu na svojej firme. A preto sme sa dohodli, že budeme zbierať financovanie pre túto spoločnosť v objeme 700 000 eur, ktoré pokrie náklady na tento rok. Výnos, ktorý je tam, bude trojzložkový, čiže bude tam marža, Euribor plus prémia z rastu. Tento rast ale budeme mať takzvané zaflorovaný, čiže bude tam minimum, ktoré pre vás investorov bude distribuované. A keď si zoberiem tri zložky dokopy, tak minimum, ktoré by ste mali dostať na konci splatnosti je 13,7% ročne. A nie je to nezabezpečený úver, tak ako všetky úvery sa snažíme zabezpečovať čo najcennejším majetkom, ktorá tá firma má. A tu sme si zabezpečili celý podnik. To znamená, že budeme mať tzv. Záložné právo na podnik, nie na akcie, aby som to teraz rozlíšil, lebo je tam pomerne veľa akcionárov, bolo by to dosť komplikované, preto sme s právnikmi sa dohodli, že budeme mať záložné právo na ochranné známky, na komplet podnik, ktorý majú. A je to spoločnosť, ktorá rýchlo rastie, má 55% tzv. CAGR, čiže priemerný ročný rast za posledné 4 roky. Majú veľkých klientov ako Anthemis, Redstone, Down. Sú to fondy, veľké európske fondy a ich tržby, tzv. IRR, čiže opakujúce tržby sú aktuálne na úrovni 2,1 milióna. Splatnosť je tam 2 roky. Práve cieľime na ten exit, ktorý chcú uskutočniť budúci rok, to je 2027. Presne tak, no. Ja možno pripomeniem, že toto je podobná situácia, keď sme robili prvé úverové financovanie pre Netcore. A tým, že vlastne Westberry je fakt spoločnosť, ktorá má veľmi renomovaných klientov, Atomico je multimiliardový fond spoluzakladateľa Skypeu, Európska investičná banka, Európsky inovačný fond, sú tiež veľmi renomovaní klienti, Early Bird Ventures, Redstone, takisto rokujú aj s jedným obrovským klientom, ktorý ale kvôli vojne v Iráne ešte zatiaľ neprišiel na palubu, ináč by to ERR bolo vyššie. Takže tam ešte to bude chvíľu trvať, keďže je z Blízkeho východu. Ale treba povedať, že toto je skutočne firma, ktorá má kvalitné pohľadávky, ktoré budú teda aj predmetom zabezpečenia. A ako hovoril Marek, ten koncept založenia podniku je niekedy výhodnejší, lebo zahrňa práva duševného vlastníctva, zahrňa ten software a štruktúru. Možno niektorých, ktorí vás sledujú trošku vonku finančné trhy, tak zachytili tú diskusiu okolo SaaS firiem, ktoré v podstate sú aplikácie korporátne. Treba povedať, že tu sa bavíme o firme, ktorá je priamo zakomponovaná vo vnútorných systémoch nie len
tých, nielen tých inštitúcií, ktorí si teda nepustia hociakú spoločnosť, respektíve nie sú schopní si naprogramovať cez AI vlastné aplikácie, ale takisto hlboko aj do tých spoločností portfóliových. Také Atomico má stovky portfóliových spoločností, ktorí cez Vespery reportujú a práve preto si myslíme, že práve využitím AI Vespery práve pridáva signifikantnú hodnotu práve pre ten dôležitý reporting pre tie investičné fondy, aj pre tých investorov v týchto investičných fondoch. Zaujímavá investičná príležitosť. Čo sa týka investorov, tak okrem Seedstarteru, Českej a Slovenskej sporiteľne a Venture to Future Fundu sme tam aj s nejakým maličkým koinvestičným vehíklom my, náš dcerská spoločnosť CB Growth One. A tým, že je to veľmi malý podiel, tak tam není žiadne ovládanie alebo nejaký potenciálny konflikt záujmov, ale sú tam takisto aj veľmi renomovaní jednotlivci ako spolumajitelia, či už Andrej Kiska, Šimon Čicko alebo František Krivda zo Slajda. Takže dobrá vlastnícka štruktúra, kvalitný zakladateľ a myslíme si, že aj veľmi zaujímavý úver, ktorý je samozrejme trošku drahší, ale ten profil tej spoločnosti je napriek tomu, že sami seba sa pýtame, či budeme vedieť investorom vysvetliť, čo táto firma robí. Je to dobrá kreditná investičná príležitosť. My tak ako aj pri Kelise, pri Vespery budeme mať dedikovaný webinár, čiže pri Divinec to už máme naplánované, tuším na pondelok, opravujem sa, po Veľkej noci, 10.4. A rovnako príde aj Marek Zámečník, to ešte nemáme fixnutý dátum, ale pri každých týchto investičných príležitostiach chceme, aby sa prišiel odprezentovať majiteľ alebo konateľ firmy a vždycky to tak bolo a vždycky to tak bude. Môžete sa ich potom konkrétne aj pýtať otázky a oni budú zodpovedať. Dobre, možno sa pýtate, že videli ste tu veľa firiem a žiadne nehnuteľnosti. Pozrite, akože vyrastol Euribor za posledný týždeň z 2,2 na takmer 3%, technicky sa tešte na rast hypotekárnych sadzieb. Hej. A tým pádom aj otázne, že aký to bude mať dopad na nové developmenty. Myslím, že tie existujúce sa predajú dobre, ten záujem na tom trhu je. Ale takisto je to aj potom zložitejšie sa dohodnúť s tými developermi na zaujímavých dlhových príležitostiach na Slovensku. V Čechách je to iné, tam čo skoro prinesieme zaujímavé investičné príležitosti aj v dlhu, špeciálne v Prahe. No a na Slovensku sa budeme sústrediť viacej na tú equity, kde máte trošku dlhší horizont, hej, kde proste je tam väčšia flexibilita aj na ten upside, aj na outside. Vieme tam vyjednať lepšie podmienky, takže toľko možno k tomuto. My si stále myslíme, že tie spoločnosti sú atraktívnejšia investičná príležitosť. Neviem, prečo na Slovensku sme si tými nehnuteľnosťami takí zaťažení. Takže pozrite sa pod kapotu týmto firmám a nájdite si tú svoju, ktorú budete vedieť financovať a my budeme veľmi radi, keď vám budeme môcť pomôcť odpovedať akýkoľvek otázky, čo práve teraz ideme spraviť. Marek, prečítam a ty odpovieš? Môžeš. Budem čitateľ, dobre. Zdravím, do Creative Pro nie je možné investovať zo Slovenska, alebo je to len nevýhodnejšie? Do Creative Pro môžete investovať do Slovenska. Je to v českých korunách. My sme tam nastavili minimálnu investíciu pre týchto slovenských investorov. A to z toho dôvodu, že niektoré banky majú rôzne poplatky na takýto cezhraničný prevod. A preto pri tých nízkych čiastkách by sa ten výnos prakticky vymazal a nechceme, aby sme mali od investorov nejaký negatívny pocit z takej investície, ktorú by zobrali poplatky nejakých externých bank. Takže tam sme nastavili nejakú minimálnu investíciu, s ktorou môžete investovať, tak, aby tento poplatok vám bol nejakým spôsobom kompenzovaný alebo nebol vysoký, hej, pri tom, ktorý dostanete. Pretože pri týchto úverových investičných príležitostiach sa snažíme dávať menšie sumy ako pri spoluvlastnení a menšie sumy z pohľadu tej minimálnej investície, ktorú viete dávať. V eurách je to 1,000 eur, pri českých korunách sa pri niektorých díloch objavilo aj 5,000 českých korún a keď si zoberete ten výnos pri 5,000 českých korunách, ktorý je aj pri 10 alebo 12%,
a v porovnaní s poplatkom, ktoré si tie banky pýtajú, čo je niekedy 10, 15 až 20 eur, tak by to nebolo pre investorov zaujímavé a od nás potom korektné. Ja musím povedať, že tie poplatky sú tam na obidvoch stranách. Oni tým, že sme tu my úzko prepojení aj so Slovenskou sporiteľnou spolumajiteľsky a teda úzko prepojení spoluprácou s Českou sporiteľnou, tak oni tie poplatky upravili a znížili. Preto my sme vlastne otvorili tú možnosť investovať, inak by sme my museli znášať časť tých poplatkov. Najhoršie, čo môžete spraviť, je poslať eurá na český investičný účet. To je najdrahšia zábava. Takže keď tak vám odporúčame jednak investovať čiastku, ktorá je aspoň 2000 eur. Tam už to je ako, už dá sa povedať štatisticky nie až také významné a je to stále atraktívne. A druhé, ak máte, a nechcem ja tuto robiť reklamu žiadnej digitálnej banke celoeurópskej, dokonca celosvetovej, tak použiť ju, pretože tie konverzie a posielanie peňazí v českých korunách je tam jednoduché. Ale samozrejme investovať môžete a my budeme samozrejme radi. Creative Pro je veľmi atraktívna firma, takže myslím, že aj dobrý choice. Možno doplním, ak ste tu investor, ktorý že máte český účet v českej banke, tak nemáte problém. A tam... To je úplne easy, no. Presne tak. A samozrejme, všetky českí investori, tam to je úplne bez diskuzie. Nemáme žiadnu otázku v čete, pozerám. Škoda, dneska tu je celkom dosť veľa investorov, za čo sme vďační a tešíme sa z toho. Tak kľudne sa spýtajte, napíšte, sme tu na to, aby sme vám zodpovedali vaše otázky. Prípadne si môžete pripraviť, a keď budeme mať webináre k investičným konkrétnym príležitostiam, tak sa tam môžete pýtať. Dobre, tak asi to uzavrieme. Nemáme nič teda, neprišlo zatiaľ, ani Q&A, ani chat. Ďakujeme za váš čas a ešte ja pripomeniem na záver, predtým, než Marekovi dám closing word, tak prosím, neotálajte s poskytovaním toho kapitálu. Ak máte záujem o nejakú spoločnosť, nám to umožňuje tým firmám signalizovať a posielať tie peniaze, oni neležia niekde na nejakých účtoch. Aj pri boat rounde sme už poskytli tranže, zbierame ich po 100 000, aby tie peniaze išli čo najrýchlejšie pracovať. Rovnako pri Creative Pro, tam sme tiež už prekročili ten minimum a celkom sa to teraz rozbieha a plní. Takže pozrite sa na to a keď nemáte záujem, tak zrušte tú vašu investíciu, aby sme aj vedeli tými firmám signalizovať, že kde asi skončí ten fundraising. A pokiaľ máte akékoľvek otázky, tak konzultujte našu platformu, webinár a nás. Webináre, ktoré sú nahrávané a storované na platforme alebo priamo nás. Môžem vám takto dopredu prezradiť, že čoskoro, a to bude v horizonte možno 2 týždňov, pravdepodobne teda po Veľkej noci, spustíme doktora Barryho Crowda a to bude váš digitálny asistent, kde sa budete môcť pýtať na všetky otázky ohľadom tých investičných príležitostí. Je to kontejnerizovaná umelá inteligencia, ktorá čerpá informácie jednak z dát, ktoré sú v tej investičnej príležitosti, jednak z KIS-u ako regulačného dokumentu a z finančnej analýzy, ktorý náš tým vedený Marekom pripravuje. A treba povedať, že to vám aj trošku uľahčí diskusiu. Ja som sa včera v testovacej verzii pýtal na poplatky, pretože to je častá otázka investorov a myslím, že tá odpoveď bola veľmi, veľmi fajn a veľmi dobre štrukturovaná, takže dúfame, že vám to pomôže sa rozhodovať. Odpoviem na túto vlastnú otázku. Dedikovanie poplatky vy ako investori neplatíte. Náklady na toto financovanie znášajú tie firmy. Je to aj preto, že sa snažíme ten privátny dlh priniesť na trh a trošku ich predstaviť tým investorom, že existuje. A žiadne vstupné poplatky, žiadne priebežné poplatky a takisto ani žiadne depozitné fees, jak pri dlhopisoch, kde je poplatok z úspechu je úplne na konci a to sme urobili rovnako ako v spoluvlastnení, že ak sa vám vrátia všetky peniaze a úroky, ktoré tie firmy majú vám vyplatiť, tak my vám z posledného úrokového výnosu zoberieme 1%. Hej. To znamená, že teda nie 1% z úrokového výnosu, ale z tej celej vašej investičnej čiastky. To je odmena pre nás za to, že sme sa o tie úvery starali, zabezpečovali tú infraštruktúru, distribuovali úroky a samozrejme reporting sledovali tie firmy, čo robia. Takže takto sme si zladili záujmy. Je to dôležité, aby sme mali rovnaký záujem s vami investormi a takto sme to na tom Create naštrukturovali. Ináč je to podľa mňa poplatkovo najvýhodnejší produkt na trhu, aký sa tu môžete nájsť.
Jedna nám tu pribudla otázka, takže ešte predsa len neklozujeme. Ďakujeme za ňu. Podobne ako s poplackami bolo fajn rozpracovať praktické info k zdaňovaniu. Napríklad dnes prezentovaných úverov. No takto, hej, že my z tej regulačného hľadiska nemôžeme vám dávať žiadne daňové odporúčania, ani daňový advice, ani sa vyjadrovať tým daňam takto explicitne. Hej. Každopádne, čo treba povedať je, že tieto privátne úvery sú zdaňované vašou osobnou sadzbou. A pripravujeme špeciálne boat round, keďže tam je väčší objem a pozeráme sa aj práve na ten IRIM konverziu do digitalizovaných dlhopisov v spolupráci s Českým centrálnym depozitárom. A tam v podstate sa bude jednať o zrážkovú daň. Môžem ešte prezradiť toľko, že 40% investorov, ktorí investujú do privátneho kreditu, investujú cez právnické osoby. Tam, pokiaľ nemáte veľké objemy, tak je to veľmi atraktívne to zdanenie. Ale zase, hej, treba sa pozrieť aj na tú výšku úrokov, ktorá je podľa nás reflektujúca to riziko. A tým pádom aj to zdaňovanie tam je trošku relatívne. Hej. Marek, ty si robil taký prepočet nejakého dlhopisu zabezpečeného garanciou od matky a myslíme si, že práve tým, že naše produkty reflektujú viacej to, čo by ste vy ako investori mali dostávať, tak ten čistý výnos po zdanení je adekvátnejší. To, ako už sa tu vyrobila konsolidácia, to komentovať nechceme, ale myslíme, že v tejto oblasti máme signál z ministerstva financií, že príde k náprave, lebo si myslím, že stradili signifikantne do kolena s týmito privátnymi úvermi. Sme dan? Dobre, vyzerá, že nepribúdajú žiadne ďalšie otázky. Ak vás napadnú, tak prosím pošlite buď mne, alebo na náš e-mail info@crowdberry.eu a my vám ich postupne budeme zodpovedať. Ďakujeme. Ďakujeme za váš čas a vidíme, ste verní českým a slovenským firmám v zmysle tohto klejmu, ktorý vidíte. Pozdravujem z Prahy. Ďakujem pekne. Pekný večer. Pekný večer.